babke. Áno. A jak vám iskúšikov, kde teraz máme? Cez prostrednú. Pozriem hore. Jaj. A nepláčeš? Nepláčeš pri babke? Tak to je super. To je super, že ty si prišiel ku... Pozri, tu je tvoj Macko. Matejk. Matejk, Macko. Macko. Poď k Mackovi. Poď. No poď. Alebo čo, tu je vodička tvoja? Ej, koš, nechytaj sa koša, lebo spadneš. Pekne sa do. Stiahol si sám? Ďakujem. No, no, ale tak čo myslíš? Zatiaľ nič. Ale už tam tu mám pripravenú. Áno.